Z akých častí sa skladá Biblia? Biblia, ako sme si už povedali, nie je jedna kniha, ale skôr zbierka kníh. Je ich 73. Každá kniha Biblie je rozdelená do jednotlivých kapitol a každá kapitola sa skladá z veršov. Takže ak sa chystáme citovať z Biblie, najprv uvedieme knihu, alebo jej skratku. Potom kapitolu a nakoniec verš. Znie to logicky a je to aj logické, pretože Biblia je preložená do toľkých jazykov a existuje v toľkých vydaniach. Tak napríklad na strane 79 nikdy nenájdete ten istý text. Ale ak niekto napíše Genesis 45:4, každý si prečíta tú istú pasáž. Ako sme si už spomínali, 73 kníh Biblie je rozdelených na Starý zákon, ktorý má 46 kníh, a Nový zákon, ktorý má 27 kníh. Starý zákon opisuje rozpätie približne 1300 rokov od Mojžiša k Ježišovi a rozpráva o rôznych osudoch kmeňov Izraela. Iba celkom prvá kniha, ktorá sa volá Genesis, opisuje začiatky tohto sveta a príbehy patriarchov. Starý zákon môžeme rozdeliť na 4 časti. Prvú tvorí 5 kníh Mojžišových. Židia ich nazývajú Tóra a predstavujú pre nich najdôležitejšie písma. Druhú časť tvoria historické knihy. V nich sa opisujú udalosti a osobnosti, ktoré v priebehu storočí ovplyvnili osud izraelského národa. Veľkí králi ako Dávid a Šalamún, ale aj menej známi. Tretiu časť Starého zákona tvorí 7 kníh múdrosti. Najvýznamnejšou a zároveň najdlhšou knihou Biblie je kniha Žalmov. Žalmy sú modlitby, piesne a básnické skladby. Aj 3000 rokov potom, čo boli napísané, sa ich ľudia modlia a spievajú ich v chrámoch a synagógach. Štvrtou a poslednou časťou Starého zákona sú knihy prorokov. Sú v nej 4 veľkí proroci a 12 menších. Slovom veľký a malý nemáme na mysli ich fyzický zjav, ani dôležitosť ich posolstva. Označujeme tak len dĺžku textu, ktorý zanechali. Proroci, či už veľkí alebo malí, sú akýmisi božími reproduktormi. Ohlasujú slovo Božie, pripomínajú a varujú, utešujú a dávajú nádej. Nádej na čo? Na novú zmluvu, na nový zákon. V plnosti času, ako stojí v písme, po veľmi dlhom procese prípravy Boh poslal svojho syna. Narodil sa v Betleheme a bol ukrižovaný v Jeruzaleme. V Ježišovi Boh uzavrel s ľuďmi novú zmluvu. To je obsahom kníh Nového zákona. A podobne ako Starý zákon, aj Nový zákon možno rozdeliť na 4 časti. Prvú časť tvoria 4 evanjeliá. 4 opisy Ježišovho života hovoria o tom, čo učil, čo robil a ako spasil ľudstvo. Nasledujú skutky apoštolov. Dokumentujú dejiny prvotnej cirkvi a misijné cesty svätého Pavla. V tretej časti Nového zákona, zvanej epištoly, čiže listy, tiež dominuje svätý Pavol. Je autorom väčšiny z 21 listov, ktoré apoštoli napísali prvým kresťanským spoločenstvám, aby ich povzbudili a hĺbšie im vysvetlili pravdy viery. Nakoniec, 4. knihou Nového zákona je kniha Zjavení svätého Jána. Je to vízia minulosti, prítomnosti i budúcnosti cirkvi. Bola napísaná počas vyhnanstva svätého Jána na gréckom ostrove Patmos. Ján zomrel ako posledný z apoštolov. Jeho textami sa kresťanská Biblia končí. Toto sú teda časti Biblie. Ak sa ich časti naučíte naspamäť, pomôže vám to rýchlejšie sa v texte orientovať.